Italian Brainrot 2. Sú v ňom squishiky. Uvidíš, ten posledný je top. Takto spieva. Tralalelo, trala. Zase tu máme 5 bagov vnútri. Toto je nejaké si Rainbow. Toto je nejaké si bodkované. Italian Brainrot Checklist. Ballerina Cappuccina, Bombardino Crocodilo, Scimpanzini Bananini, Lililarila, Tralalelo, Tralala, Ziemňa. No dobre, ideme rozbalovať. 3, 2, 1, start. Scimpanzini, bananini, papierový sen. Italian Brainrot 2. Pokračovanie toho minulého. Ak ste ho minule nevideli, tak si ho desi nájdi na mojom kanáli. A mimochodom, som Eli a toto je Buchta a toto je Bug. Italian Brainrot 2. Sú v ňom squishiky, tak pozeraj až do konca. To urob a poďme unboxovať. To urobím. Ale už si nepamätám, čo tam je. Ja viem veľmi dobre, vy neviete. Tak pozeraj až do konca. Uvidíš. A ten posledný je top. Najlepší. Čo tu prezradzam? No nič, ideme na to. A Buchta, vieš, ako robí tralalelo, tralala? Tak takto spieva. Tralalelo, tralala. Čo sa vykukuješ, je to pravda. Zase tu máme 5 bagov vnútri. Tak ideme vyťahovať. A tento bag. A najlepšie checklist. Tento už asi nebudeme potrebovať. Pozrieme si. Italian Brainrot Checklist. To je Buchta s rohom a s krídlami. Italian Brainrot Checklist. A pozrieme si to vnútri. Tak čo tu môžeme nájsť? Ballerina Cappuccina, Bombardino Crocodilo, Bombombini Guzini, Brm Brm Patapim, Scimpanzini Bananini, Tun Sahur, Lililarila, Tralalelo, Tralala, Cappuccino Assassino a naše Karotiny Buchtatino. No dobre, ideme rozbalovať. Ale tento bok je podľa mňa pekný. Ziemňa. Dobre, ideme rozbalovať. Ale som zvedavá, čo tam bude, lebo ja si to moc nepamätám. Alebo pamätám? Neviem, ale asi pamätám. 3, 2, 1, start. Šimpanzini bananini. Čo, zaškrkneme. A pôjdeme ďalej. Tu je šimpanzini bananini. Dobre, to máme, odložíme checklist, teba dáme bodku a ideš preč. Ty čo tu padáte 2 bagy? Takto. Ale toto je pekný bug. Taký červeno, žlto, ružový a so srdiečkami. Pozrieme sa, aký je tam Italian Brainrot. Tun, sahur. Má zajacie uška. Tun, sahur. Buchta, urob tun, sahura. Vidíš, Buchta je tun, sahur tiež. Odkrkneme si ho. Tu je tun, sahur. Buchta, nehryz mi ho. Obriž ho a vyhodíme. Ja keď som ich vyrábala, ty si spala. Tak, máš smolu. Veď potom ti požičam, áno. Toto je dúhový bug Rainbow. Ale som zvedavá, čo tam bude, keď tam je takýto pekný bug. Možno tam bude niečo pekné. Možno tam bude niečo ako Lililarila. Nie, to je tralalelo, tralala. Takže som si zle typla. Takže to bude Lililarila. Ale nevadí, zaškrkneme si ho. Tralalelo, tralala. Tak. Nevadí, vyhodíme. Papa. To je Buchta. Áno, vyhodila som ho. Toto ani neviem, čo je za zviera, ale je to nejaký si zajac, UFO, včela, nejaký si vták. Tento neotvoríme normálne nožničkami, ale roztrhneme ho. A vieš prečo? Lebo sa mi ho nechce normálne strihať. Tak ideme na to! 3. Tuto je Lililarila. Keby ste neverili, tu je to napísané. Lililarila. Zoberieme checklist. Tak. Ale Lililarila si môj odľúbený tiež. A tento posledný, najlepší ideme otvárať. Má 2 krídla, jaký je dúhový. Vy asi už tušíte, čo tam je, že? A ak si myslíš, že tam je Curatini, a ak myslíš, že tam je Karotiny Buchtatino, tak daj like. Ale ešte stále pozeraj. Tak pozri sa, ideme to rozbaliť. Možno to tam bude, možno nie. Uvidíme. Áno, je tam Karotiny Buchtatino. Buchta, to si ty, aha. Je to mrkva s zajačími uškami. Má zmrzlinu. Tak, tiež vyrobíme fajku. Tak, tento checklist nebudeme potrebovať. A ak chceš vidieť takéto podobné rozbalovačky, unboxingov, to čo je?
ak chceš vidieť nejaké podobné takéto vecičky, tak daj odber. A ja končím, čau. Otvoríme tašku, čo sa v nej ukrýva. Táto chvíľa šťastná, pozor, dlhá nebýva. Balíček nás volá, smiech už sa ozýva. Ak nevieš, čo je vnútri, Eli ťa na unboxing pozýva. Šimpanzíny